rokov prinášame svetlo do vašich domovov. Informujeme, vzdelávame, zabávame. Tešíme sa priazni, ktorú nám venujete nielen sledovaním vysielania, ale aj platením koncesionárskych poplatkov. Vďaka vašej podpore môžeme byť lepší. Najnovší motormagazín prináša zaujímavé preteky európskych superťahačov. Predstavíme vám novinku japonský X-Trail do terénu i do divadla. Otestujeme super luxusnú C5-ku z Francúzska. Uvidíte aj majstrovstvá Európy z pezinskej baby a dozviete sa, kto bol na vine pri havárii, pri ktorej sa zranilo 6 ľudí a rosnička Andrea Ušiaková chce prekonať Miss Športu Alenu Balážovú. Ako to bude? To uvidíte. Nezabudnite v sobotu o 18.00 a v repríze v pondelok o 21.00. Možno si sama a možno nie, nudia ťa slepé náhody. Pozývame vás na osviežujúci letný koktejl do kaviarne Slávia. Stretnutie s Petrom Stašákom, jeho hostiami a nestarnúcimi melódiami vám určite zlepší náladu sobotného večera. Najkrajší svetov, preto sa teším na každý slnečný deň. Deň, ktorý dám práve tebe ružový diadém. Do tretice všetko dobré, ale hlavne treba brať veci s humorom. Nerozlučná trojica priateliek vás presvedčí o tom, že málokedy niečo vyjde tak, ako si predstavujeme. A to platí najmä o manželstve. Tóny vážnej hudby a svet hudobného diania pre všetkých. Da Capo v nedeľu večer. Thank you.